Ty kokos! Teraz mám to skoro do dola. Už ich nemám rád, normálne ich nemám rád. Ah, bože! Kofola time. A urobte rozruch. No, na svoje mám ty kakso. Vybrať miesto. Maximálne. Dva? Čo ti hrábe? Som ešte nezažil. A neviem, či je to fakt reálne, ale vždycky som to mal iba jedného. Prosím vás, vy mi tu nezavádzajte.
Ty kokos. Pojď, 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 pojď. Ty si robíš srandu, fakt so mňa. Ja zdechnem. No hej, možno. Ešte koľko mi ich odstrelíš do piče tebe? Ty jebnutá kurva. Poď, poď, poď! Ešte! Kurva, uhni! Uhú! 8 HP! What the fuck? Oh, bože. Ty kurva, uhni! To piče chodte otravovať. Potrebujem lekárky teraz. Nájdeme lekárky a ideme do piče od toho, lebo... Sorry, že nadávam, ale to sa už ináč nedá. To už nič není. Ježiš, vy kurby vyjebane. Kde je ten rebrík? To je veľký, víš čo? Aj tu je. Ježiš. Opa, tá furt chodá za mňou. Dobre. Tak toto bola stresujúca situácia s tými osmimi, či koľkanými HPčkami. Teraz mi to pôjdete otravovať život. No kde sú teraz? Dožo. Dobre, to si radšej uložím. No čo, sa to zasypalo, či čo? Vlastne toto bude tá... ...väznica. Alebo niečo. Neee, loading! Nemám rád loading. Jaj. Teraz si čistím telefón, neviem prečo. Mám to napadlo. ...9.56, aby ste vedeli.
Ešte keby ste chceli vedieť, tak 9.55, čo? Kanalovilo mi to ide trošku skôr, nevadí. Žiadne HPčka, vy si robíte srandu so mňa. Ale že reálne. Mohli by tu byť. Ne tam, ale niekde inde. Takého. No, tam nejde momentálne. Že to tu porozhliadnem, lebo chcem teda ty APčka. To sa otvárať nedá. Dobre. Tu by mal číhať jeden headcrab, ktorého som sa práve mŕte zrlakol. Aj keď viem, že tam je. Kurva. To nám teraz moc nepomôže, že tu je. Pekne, krásne, poďte za mňou. Zvieratka moje. Kto? Ja sa tu nám vidím na dole. Prezvieratka moje, nájdete si cestu ku mne. Sa nevedia dostať. Hentímen. Už je spokojná. Dobre. No, F-ko. Ah.